Ako mám byť riaditeľ, keď mám doma bordel vo vzťahoch? Ty sa musíš prihlásiť, takýto klamár nemôže viesť nemocnicu. Tak to si posral. Štveťa, že už si lekár, ale nemáš v tejto nemocnici miesto a že ja som ti to tvoje obsadil, ha? No lebo na predporodný kurz pre budúcich oteckov je už len zo pár voľných miest. Ja by som sa poponal. Aký kurz? No Adam, ja sa ti čudujem, že ju necháš na sále v jej stave. V akom jej stave? Ona ti nič nepovedala? Nehovor svoju rozchod. Dobre, obaja toho budeme ľutovať. Práve si ho povedal. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.